Čauko, moje meno je Matýs a dneska som tu prišiel natočiť taký menší challenge, ako zjem toto maslo. Chcete ho vidieť v plnej kráse. Fuj. Tak, nebudeme s tomu nič hovoriť a idem na to. Nie je asi také zlé. Dojíš mi vodu. Kristo. Ako môžete vidieť, fuj. Ne, budem to na papier. Dúfam, že za toto bude veľa odberov a veľa lajkov a veľa pozretí. Fuj. Blé. Počkajte, hneď som späť. Dobre, takže náš deň challengeov u mňa skončil, lebo fuj, toto bolo nechutné. Uvidíme sa pri ďalšom dieli, takže čauko!